Struhár. Rodák z Martina si urobil priestor cez Bicáka. Obert. Igor Obert, ľavá noha. Gašparík nebol v offside. Stále Michal Gašparík. Ešte to skúša jeho pravačka. Gól! Iba druhý gól Michala Gašparíka v tejto sezóne padol po Obertovom centri. Bývalý hráč Spartaka sa takto preťahol okolo Koného a tento raz sa jeho pravačka nemýlila. Nezastavilo ani Dohnálek. Teatr.